Zákazník vám práve volal, že si chce objednať taxík na sobotu ráno a pôjde sa na letisko? Ako takúto zákazku nahodiť? No určite teda nebudete už musieť používať žiadne štítky, pripomienky alebo do nejakého kalendárika. Takúto zákazku voláme ju časovka a viete veľmi jednoducho nahodiť priamo v aplikácii ako vodič. Práve som dotelefonoval, pribudla mi zákazka, tá zákazka bliká a mám rozhodnúť, čo teda s ňou. Neidem ju prijímať, neidem ju rušiť, idem si ju nastaviť ako časovú objednávku. Klikám teda na tlačítko Upozorniť, kde mám možnosť v tomto spodnom tlačidle presunúť na iný čas. Kliknutím na presun na iný čas sa načíta jednoduchý formulár, v ktorom viete vypísať týchto 5 údajov. Prvý údaj, nástupné miesto. Aplikácia vám ponúka Google Autocomplete Address, to znamená, môžete písať presnú adresu, alebo miesto nástupu ako prevádzku, alebo nejaké miesto, ktoré poznáte, napríklad Tesco, kde mi predvoľuje samozrejme Tesco v mojej oblasti, ktoré je najbližšie mne. Výstup, napíšme takisto možno letisko, ktoré mi ponúka hneď nejaké najbližšie, ponúkne mi toto. Dátum, čas vyzdvihnutia, klikneme si sobotu, čas, zákazník chce vyraziť o 5 ráno, takže nastavíme 5:00. OK, počet miest, pôjdu dvaja a do poznámky môžete napísať napríklad zadný vchod, batožina, kočiar, niečo. V tomto prípade stačí už len odoslať a celá zákazka je vybavená a vy ste ako vodič znova voľný. Ako to celé ale funguje? Princíp je veľmi férový, logický a veľmi čestne nastavený. Funguje to tak, že aplikácia v ten daný čas a v ten daný deň, teda napríklad v sobotu, ráno vypočíta, aký je čas príjazdu k danému miestu. Nakoľko to miesto nemusí byť priamo v meste, ale môže to byť aj nejaká obec 5, 6, 10, 20 km vzdialená, kam treba ísť. Náš systém tieto časy vypočítava automaticky a vy sa s tým vôbec nemusíte trápiť. Nakoľko teda, ak by to bolo napríklad 15 km, určite minimálne nejakú pol hodinu vopred, teda o 4:30, ide systém pozrieť, či vy ako vodič, ktorý ste zadal túto zákazku, pracujete. Ak pracujete vy, zákazku priradí prioritne vám. Ak by ste ale nepracoval, nič sa nedeje, zákazku automaticky priradí najbližšiemu autu, ktoré aktuálne v tej chvíli pracuje a ten systém mu začne volať, aby vám pripomenul v aplikácii, že je tam časovka. Po prijatí hovoru, kde si vypočujete hlášku, niečo v štýle Dobrý deň, máte v aplikácii plánovanú objednávku, nezabudnite ju vybaviť. Vy následne prejdete do aplikácie Driver, kde jednoducho budete vidieť, aká je tam zákazka na 5:00, kde je nástup, kde je výstup a veľmi odporúčame z našich skúseností a praxe najprv takú zákazku hneď prevolať tomu zákazníkovi, zistiť, či stále platí, či môžete vyraziť, ak teda potvrdí, zákazku príjmate a môžete vyraziť na miesto.